že na to normálne to pustí, jak to je. Akože čas máme reálne, ne? Jasne, máme, ja mám čas. A ty si to potom aj v tých nahrávkach, keď to zostriaš, ty si to tam môžeš reálne zrýchliť. Môžem, hej. Jasné. No. Aby som jej rozumel aj čo hovorí, lebo koko, ja som to video celé nevidel, iba tvoje zostrihy, čo tam máš. Hej. Takže... Čaute, vítam vás pri dnešnom vlogu. Dneska som tu s Šimlom. Šimlo je... Rozmýšľam, že ja ťa predstavím. Šimlo je teda akože asi mnoho rôznych vecí. Aktuálne si nejaký zahradkár? Čo to robíš? Tak, bolo aj to. Aktuálne sa stará o nejakú záhradku. A... Ale preslavil sa tým, že sa staralo opäť už náska záhradku. ale kedy si vynul, si ešte stále repuješ? Tak, občas niečo urobím. Rozmýšľam, že či by som sa do toho vrátil a tak. Ale štúdio mám. Hudba žije. Uvidíme. Ty si vraval, že pestuješ nejaké veci? Jasné, mám všetko, 5. rok, vieš. Staráš sa o zvieratka? No, zvieratka, záhradka. Našiel som si svoj mier a pokoj v niečom inom. Vieš, takže... Chápem. No a okrem týchto vecí je Šimlo, teda minimálne tuto, v tejto našej bublinke, vás, mojich odberateľov, známy tým, že Peťuš na skle tvrdí, že ju sexuálne zneužil. Ona nevraví, že znásilnil, pretože medzi pičami je taký vocabulary, že znásilnenie a sexuálne zneužitie je rozdiel. Znásilnenie je proste takéto, keď niekto dojde, dá ti na piču, zviaže ťa, hodí do kríku. Zapali si od teba cigarety. Hej. A to je znásilnenie, ale proste potom bola skupina pič, ktorým toto nestačilo, tento termín, pretože sa to nevzťahovalo na ich traumatické zážitky. Tak vymysleli ešte druhý výraz, že sexuálne zneužitie. No a... Takže tak tomu ona hovorí? Áno, áno. Ale aj znásilnenie padlo veľakrát, ne? Ona to v tomto druhom videu vysvetľuje, že sú rôzne definície. Aha. Jej sa to tak vyvíja. Ako keby. Jej sa, ona múdrie a vyvíja sa tá... Hej. Vyvíja sa tá semantika. Hej. Ale teda Šimlo údajne sexuálne zneužil Peť už na skle. Dnes som si ho zavolal, hneď ako došiel, tak znásilnil moju frajerku. Mm-hmm. Plánujeme točiť video ďalšie teda, o 4 roky s mojou priateľkou. No, dneska som Šimlo došiel na to, aby sme si spolu pozreli teda video od Peťuš o sexuálnom zneužití a jeho následkoch, zátvorka môj príbeh, ktorému nikdy nebola takto z prvej ruky vypovedaná aj tá druhá strana, pretože každá mince má dve strany, ako... A ktoré video som reálne nevidel. A Šimlo ho nikdy nevidel, údajne. Videl iba to, na ktoré som... Iba to moje reakčné video, kde boli akéby časti toho pôvodného videa. Takže si so Šimlom pozrieme to prvé video a necháme ho sa vyjadriť po každému z tých bodov, nejakých takých závažných. Akože bude to trvať možno nejaký čas, ale tak... Je to malá cena za spravodlivosť. Dobre. Takže poďme sa na to, poďme sa do toho pustiť. Skúsme to. A sú akože jej, že popisy a vyjadrenia k tomu, či to je nejaký... Ja neviem, že či to je nejaké, že... To skopírovalo od niekaď. Ja to som doteraz na to neprišiel. No dobre. Ale ak je to z nejakej stránky, tak tá stránka je veľmi, že sa snaží, aby si bola znásilnená. Uh-huh. Tak urobia tú definíciu proste obsiahlu, že fakt, že všetko už je znásilnenie skoro, že ti bude v živote. Je to moderné dneska, tak jak si hovoril. Takže. Toľko rokov, toľko sme si zažili, boli sme si fakt blízky tý kokot a mali sme sa reálne, že radi. Hey. A keď, ako to je jedno, že čo si ona vymyslela, čo rieši, čo hovorí, ale proste keď sa na to pozerám aj na ňu, jak sa ona tvári, že proste, jak úplne najväčšie chuďatko, aké by sa, neviem čo stalo, ty kokot, že je mi ju ľúto, vieš, o to ide, že je mi ako pocitovo, keď to vnímam nejako, není mi to jedno, ale je mi ju ľúto za to, že ona si toto vytvorila vo svojej hlave a tak to bere a tak to cíti a ešte, že si z toho nafúkla takú bublinu, ty kokot, a ešte, že vlastne je to jej robota a že na tom zarába. Myslíš si, že ona sa cíti zle? Ja neviem. Ale
asi je veľmi dobrá herečka, to určite klobúk dole, keď si vedela takto komunitu ľudí, vieš, nabrať okolo seba a vytvoriť si takýto fame na nejakej vymyslenej story, to určite, ale je mi ľúto. Chcem začať tým, že vám rozpoviem o tom dni a o tom večere a o tej noci. Kedy toto bolo? Aký to bol dátum, tento deň? Alebo aký to bol rok? Nepamätám si určite mesiac, ale čo sa týka roku, tak 2012. 2012? Vieš čo, možno 2013, ale tak ber ma s rezervou rok hore dole. Písala som si ale s pár kamarátmi, ktorí teda išli von. Išli von znamená išli piť na lavko. To je nábrežie Dunaja pri... Tam sme chlastávali, keď sme boli zasraní. Každý víkend pomaly. Akože, že stretneme sa na lavku, vieš, a zbehlo sa nás tam aj 30. Mm-hmm. Takže to bol akože taký náš place, vieš. Mal si taký vzťah, že by si je pičoval, keby sa zdemolizoval? Vieš čo, boli sme si natoľko blízki, že pamätám si, že aj frajerov, čo mala predtým aj niečo, tak proste keď medzi nami boli nejaké také drobné doťahovačky vždycky, tak vždy sme si hovorili nejaké kokotiny, lebo sme boli fakt, že vieš, ale tak kamarátsky, tak v dobrom, že a čo s ním zase robíš a načo a také, vieš. Peťa je to pod svoj úroveň tento gáž. Tak vieš proste, keď si roky s nejakou babou a ste si blízky, ty koko, tak nejakým spôsobom máš pocit aj, že by si ju chcel chrániť alebo tak pred nejakým kokotkom alebo niečo, vieš, to nebolo nikdy nič zlom. Jasné, že akože. Vieš, to akože je úplne normálna vec, podľa mňa. Takže sme sa pohádali a ja som po ňom hodila sklenenú fľašu. Tak to sa nikdy nestalo. No toto ma zaujímalo, to si mi už rálo, že to sa nikdy nestalo. To by si si aj spamätal. Kámo, hovorím, že tých pičovín bolo milión, ale keby ona po mne hodila, že fľašu alebo pohár, alebo sme sa nejako, my dvaja sme nikdy nemali hádky ani problém. Možno nie sa to zlieva, že hodila v ten večer fľašu po niekom inom a nechci sa to nejako zlialo. Ale ona nikdy nebola, že taká agresívna, že by bola takáto, že po niekom hádzať fľaše alebo niečo. Ona bola vždy práve taká utiahnutá, taká, že... Možno iba v nejakom afekte, že drgla do stola a spadla fľaša a ona to zveličuje, aj bola cool. Určite po mne nehodila fľašu. Mhm. Nikdy. Keby hodila? Tak nič, tak neviem, tak by som sa asi smial na tom. Uh-huh. Keby sa mi podarilo uhnúť, vieš, keby mi rozbila hlavu, tak to už potom by zase bolo iné niečo. Čo? Neviem, vyšli by mi zašívať hlavu. Aha. Že si rozbil piču. Ne, to si kokot. A potom ju znásilnil. Hej. A že ostatní idú všetci na dom, k nejakému nášmu ďalšiemu kamertovi. Zpamätáš ten dom? Tento, tebe sa zlievajú tie dva domy. No, ja si pamätám ten dom a ten večer, čo sa stalo medzi nami. Ale to napríklad, vieš, čo ti hovorili aj ďalší, tí naši blízky v iných rozhovoroch, tak... že tam bola ešte aj tá jej dvojička, čo chodili spolu a neviem čo, tak ja som si myslel, že to bol iný dom. A pokiaľ to bolo celé jeden dom za jeden večer, tak to je úplný brutál. Lebo to ešte by som veľmi veľa o tom vedel rozprávať, čo nebudem. Aha. Ale tak neviem, hovorím, že to, čo sa stalo, ako medzi nami tiež si nejako pamätám tú situáciu, ale aký to bol dom a kde sme boli a u koho, kamo, my sme boli každý víkend úplne niekde inde. U iných ľudí na iných domoch a koľko čo si po 12 rokoch, čo? Chápeš? Jasne. To sa nedá. Keby to bolo minulý rok pred dvomi, aj to by som si možno nepamätal. 12 rokov späť. Ja ho poznáme mu. A že ona by tam strašne chcela ísť. Ona to rozpráva proste fakt, ako keby si to všetko zapisovala niekde a teraz to, vieš, ako keby... Takže kres, že ľudia podľa mňa nechápu, že ak je to strašne dávno, že to je fakt, že 12 rokov dozadu. Ale to, hej, vieš, to není, že rok, dva alebo 5, týko, ani 10, to už je viac jak 10 rokov späť. No. A čo sme boli, veci zober, že teraz, keď mám po 30-ke tý kokot, tak tedy som bol vlastne tínejdžer, vieš, pomaly. A to sú kokot, 5 iných životov odtedy žijem. A hlavne som, pamätám si, že som povedala, že neželám si, aby tam ten človek sa čo len ku mne priblížil, ak tam vôbec ide. To som ako, no, že ja. Sme tam teda prišli. Hej. To som ja. Hej. Komu to povedala, že si ale nežila? Počkaj, ale jak sa mohlo z party, kde ona po mne akože hodila fľašu, lebo som ju akože reálne mohol chcieť chrániť pred nejakým kokotom, zrazu stalo to, že sme došli na dom a ona si nežela, aby som za ňou chodil. Vošiel tam tento človek, s ktorým som sa pohádala, môj kamarát, teda vošiel dnu, sadol si veľmi na postiel a začal sa mi ospravedlňovať a pamätám si proste, že tým, ako som bola unavená, tak som mu proste hneď povedala, že dobre, že je to v poriadku, necháme to tak, áno, pohádali sme sa, ale proste kašlíme na to, nebavme sa o tom, že... To som akože stále ja. Stále ty. Ona to tak opisuje, že ja si to predstavujem, iba čisto keby to mám situáciu vykresliť na základe jej slov, mm-hmm. Tak ja si predstavujem, že ona spala, bola taká, že no, pičoviny, a ty si nejako
si lahol koniec zo zadu, že ona bola otočená pred chrbtom, ty si nejakú sekunde lahol zo zadu a nejak si vyťahol kokot a snažil sa ho dole narvať. Kamo... Ale ty si mi naznačil minule, že to bolo úplne iná, že by ste normálne akože najprv sa bavili. Boli sme tam, bavili sme sa všetko a predtým, ako sa ten samotný pohľadný styk udial, tak bola predohra, boli reči a boli iné veci predtým. Nebolo to, že ja by som ty koko teraz prišiel a strhol z teba veci a neviem čo. Aj, besný zver ty koko. A to ju fečila predtým? Ne. Asi sa boskavali, ale... Ne. Normálne sa boskavala. Nebola, že iba mal... Ne, všetko bolo úplne normálne. Tak, jak ty si hovoril jednoducho, došiel som tam, chápeš, chcel som byť akože nejakým spôsobom s ňou. Hej. Bol som ja ten, čo tam došiel a čo začal riešiť veci. Hej. Ale ako náhle by som ja počul alebo videl akýkoľvek náznak, že nechaj ma nie nejaké odstrčenie alebo daj mi pokoj, alebo že ja to nechcem, čokoľvek z toho, tak v momente sa zdvihnem a odchádzam preč. Hej. Nikdy v živote by som si nedovolil proste niečo takéto urobiť. Ja som začal, ja som pokračoval, všetko bolo v poriadku. Tak sa to stalo. Hej. A proste stále mi púšťal, myslím, že si aj lahol ku mne do tej postele a proste začal sa ma chytať a ja som ho proste stále opakovala, že chcem spať, že nech ma proste nechaj, nech sa na mňa neskúša. A on stále opakoval, že nie, veď nič nerobím, ale robil viac a viac, začal ma proste buskávať na krk, začal ma obchytkávať. Keď toto začal robiť, tak moje telo totálne stúhlo. Jediné, ako ja som sa proste nejako bránila, bolo slovne, že som mu stále hovorila, že nechaj ma, chcem tu byť sama, chcem ísť spať, prosím ťa, chcem si zláhnuť. No a on proste mi stále opakoval, že áno, on to chápe, ale telo pokračovalo v tom, čo robil a že vedel nič nerobí a skončilo to sexom. Keby som mal akýkoľvek náznak toho, že proste fakt, že niečo je zlé alebo nie je v poriadku, tak odchádzam v momente. Mm-hmm. Nikdy by som nič nerobil na silu, nikdy by som neublížil žiadnej žene, proste nikdy. A všetci to vedia. Všetci naši blízki a známi všetko vedia. Takže toto je pre mňa úplne také, že ani neviem sám ty koko, že vieš. A je mi to ľúto, aj by som si z toho spravil piču, aj proste som úplne som taký zmetený, dojebaný z toho, na čo sa vlastne pozerám vôbec. Mm-hmm. A že čo ona rozpráva, že ak si to ona dokázala celé prekopírovať ty kokos do nejakej úplne vymyslenej predstavy a spraviť z toho niečo a ešte hlavne, že roky si o tom rozpráva. Mm-hmm. Jak bolo? A koľko z 10 by si tomu dal ako jebačke, že proste bola to nuda? Hej, no. Bola taká ženička. Hej, no. Mhm. To si viem predstaviť, že ona je takýto typ. Existuje také nemecké slovičko, že je Fachkampft. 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 A myslím si, že to dosť vystihuje to, ako ja som pristupovala k vzťahom a k sexualite. Toto nemecké slovičko dosť vystihuje to, ako sa ja cítim práve v tomto momente, potom, ako som počúval 20 minút, Peť už na skle, cítim sa Fachkampft. Šumlo sa cíti efatkám už 12 rokov. V živote mi nepovedala niečo, čo by naznačovalo, že si niečo také spravil. Keby to bola pravda, tak to prezentuje úplne inak. Ten môj najlepší kamarát. Vtedy, keď to... To je pravda? Preto čo? Ja len sa chcem tejto záťaže, lebo mňa to ťažilo. To, že moja najlepšia kamarátka niekedy, a veľa rokov, kam hovorím, že minimálne 8 aj 10 rokov sme boli si blízki veľmi takto,